Ozveny charakteristického chóru Vrešťanov sa nesú zelenou rozlohou tropických lesov Strednej a Južnej Ameriky, čím vytvárajú fascinujúcu zvukovú kulisu, ktorá rezonuje džunglou. Medzi nimi je mimoriadne pozoruhodný mantlový vrešťan, rozpoznateľný podľa tmavých, tečúcich bokom brad. Tento druh, Alouatta palliata, nie je len jedným z najväčších opíc Strednej Ameriky, ale aj jedným z najčastejšie stretávaných vo voľnej prírode. Takzvaný plášťovitý vzhľad vrešťana je spôsobený jeho dlhými, hustými pesíkmi, ktoré sú hrubšie a slúžia ako účinná forma maskovania. Hlasné volania vretenkov sa tvorí v zväčšenej hyoidnej kosti v ich hrdle, čo zvyšuje ich hlasitosť, čím sa stávajú jednými z najhlučnejších suchozemských zvierat. Tieto volania, počuteľné až do 3 míl, deklarujú svoje teritorium a držia rivalizujúce skupiny na dištanc, čím šetria energiu, ktorá by bola použitá na fyzickú obhajobu teritória. Ako primárne folivory sa vrešťany špecializujú na konzumáciu listov, ktoré poskytujú relatívne nízke množstvo kalórií. Následkom toho optimalizujú svoju spotrebu energie tým, že sa dlhodobo odpočívajú. Až 80% dňa môžu stráviť v pokoji. Pri jedle sú vyberaví, volia rôzne listy a občas doplnia ovocie, aby ich strava bola vyvážená s dostatočným množstvom vlákniny a živín. Ich ostrý čuch zohráva kľúčovú úlohu pri detekovaní a vyhýbaní sa otravným listom. Zatiaľ, čo ich špecializované stoličky, navrhnuté na rozklad vláknitého rastlinného materiálu, im pomáhajú efektívne stráviť ich rastlinnú stravu. Kožušina mantela opice je bohatá na tmavé tóny, čo jej umožňuje vynikajúce maskovanie v prerušovanom svetle vrchlíka, čím sa účinne skryje medzi listami. Rovnako dôležitým pre jeho arborálny životný štýl je chápavý chvost opice, ktorý je silný a prispôsobivý. Funguje ako ďalší končatina, čo opici umožňuje stabilizovať sa alebo sa ľahko pohybovať pri zberať potravy alebo pohybe cez konáre. Dynamika tlupy sa točí okolo dominantného alfasamca, ktorého vedenie je v koherentnej rodinnej jednotke zvyčajne nespochybniteľné. Samice a podriadení samci pomáhajú pri čistení a starostlivosti o mláďatá, čím vytvárajú starostlivé prostredie, ktoré je nevyhnutné pre ich vývoj. Uvedomujú si potenciálne nebezpečenstvo. Opatrne sa pohybujú vo svojom prostredí, ale sú vybavení silnými čelusťami na obranu, ak to bude potrebné.